Ďakujem. Dobrý deň, dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítala na krátkom briefingu po stretnutí predsedu Národnej rady a podpredsedu Národnej rady s generálnym prokurátorom. Nech sa páči, pán predseda. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás krátko informoval o priebehu stretnutia s generálnym prokurátorom Slovenskej republiky. Ako je známe, Národná rada v súčasnom období sa potýka s množstvami prejavmi, ktoré hanobia národy, hanobia rôzne štáty. A som si plný vedomý svojej zodpovednosti a uvítal som možnosť konzultácie s generálnym prokurátorom za účasti aj pána podpredsedu Národnej rady, pána Bugára, pretože tú plnú zodpovednosť za riadenie schôdze, za dodržiavanie zákonnosti, a to i v rámci pléna Národnej rady máme my, ktorí predsedáme Národnej rade Slovenskej republiky. Je veľmi smutné, že žijeme v dobe, kedy sa niektorí ľudia hlásia opäť k veciam, ktoré v minulosti naši predkovia za preliatia krvi mali za sebou a ťažko s nimi bojovali. Je veľmi smutné, keď dneska vidíme prejavy rasizmu, xenofóbie, popierania holokaustu. Alebo ako sme videli posledne v Národnej rade, kedy poslanec za OĽaNO Igor Matovič si dovolil porovnať svoje utrpenie s utrpením Židmi. Ja som naozaj vnímal tieto vyhlásenia, ktoré mali poslanci LSNS, ako vyhlásenia, ktoré už hraničia so slobodou prejavu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Sme si všetci poslanci Národnej rady vedomí, že máme poslaneckú imunitu. Cieľom terajšej diskusie s generálnym prokurátorom Slovenskej republiky bolo, aby sme si vyjasnili, kde je hranica trestnosti v rokovacej sále, kde je hranica toho, čo si poslanec môže v sále dovoliť, kde vzniká trestnoprávna zodpovednosť a kde je možnosť disciplinárneho konania. Viete, v politickom boji si musíte zvyknúť na to, že vám útočia do rodiny, že vás politický súper pošpiňuje, že klame. Ja uvediem také dva príklady. Keď sme boli na pracovnej ceste v Jerevane, kde sme naozaj zožali veľký úspech, tak som videl znova tlačovú besedu Igora Matoviča, ktorý klamal o tom, ako my organizujeme spiknutia toho, že chceme, aby došlo k zvýšeniu platov v Národnej rade. Ako sa tomu môžete brániť ináč ako spôsobom, že jednoducho zareagujete tlačovou správou, že jednoducho sa snažíte z tej veci vyveniť a následne zase pokračovali klamstvá v podobe obviňovania z večere, ako keby sme my chceli naozaj nejakú predraženú večeru, a keď argumentujete, že v priemere to vyjde 55 eur a dávate iné dôkazy, nikoho to nezaujíma. Ale už pokiaľ niektorý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky príde k tomu, že útočí alebo porovnáva svoje pocity so Židmi a vidíte reakcie židovskej náboženskej obce, vidíte reakcie pána profesora Traubnera, tak sa musíte ako predseda Národnej rady zamysleť nad tým, kde je hranica toho, ako sa títo ľudia budú správať. Veľmi sa teším tomu, že sme si s generálnym prokurátorom vysvetlili určité pozície, debatovali sme o zúžení poslaneckej imunity, hovorili sme o možných legislatívnych opatreniach, ktoré chceme iniciovať aj my preto, aby bolo ľahšie možné stíhať prejavy extrémizmu a rasizmu. Myslím si, že odchádzame obohatení o informácie, ktoré nás utvrdzujú v tom, že pri samotnom stíhaní extrémizmu má aj generálna prokuratúra problémy s tým, aby boli doťahované jednotlivé veci do konca. My všetci, ako tu dnes stojíme, si musíme naozaj uvedomiť to, že dnes, v dnešnej dobe prejaví šialených nacionalizmov, extrémizmov, prerastajú do takých vecí, že niektoré politické strany sa dostávajú s takýmito prejavmi do národných rád alebo do parlamentov. Zodpovední ľudia si musia uvedomiť, kde je hranica politického boja a kde začínajú šialené prejavy xenofóbie. Musia sa mať na výstrahu a na pamäti to, že šialenci, ktorým ide len o svoje mediálne PR, si vymýšľajú témy, klamú v priamých prenosoch, upútavajú pozornosť a vyvolávajú tie najnižšie pudy. A ako som povedal, ak niekto permanentne pred vami klame,
a ide mu len o mediálny priestor, o to, aby bol v piatok v médiách. Evidentne zaklame, že niekto organizuje navýšenie platov a potom nedokáže povedať ani prepač. Alebo si vymýšľa čísla, len aby mal na svojich facebookových stránkach PR. Takých ľudí môžete len polutovať. Ale v každom prípade je veľmi dôležité, aby sme s takýmito ľuďmi bojovali v rámci zákonných nástrojov. Toľko krátko moje vystúpenie k generálnemu prokurátorovi a návšteve. A prosím, pán predseda. Veľmi krátko, ak dovolíte. Sloboda slova neznamená slobodu šírenia nenávisti. Ja si myslím, že toto je pravda, za ktorou musíme stáť. Zároveň vidíme, že aj tie prejavy, ktoré boli na poslednom rokovaní Národnej rady, keby to povedal hociktorý občan Slovenskej republiky, môže byť stíhateľný. Samozrejme, v parlamente to nefunguje, lebo poslanci majú imunitu. Dnes sme hovorili s pánom generálnym prokurátorom a s prokuratúrou o tom, aké sú možnosti. Samozrejme, treba vidieť, že tie možnosti sú rôzne, len to musíme riešiť veľmi citlivo, hlavne v tejto, dá sa povedať, v dobe, keď medzi opozíciou a vládnou koalíciou sú určité napätia. Ale si myslíme, že je dôležité aj pre Slovensko, a je dôležité ukázať aj smerom von, že Slovensko chce bojovať proti extrémizmu, že aj Národná rada má záujem bojovať proti extrémizmu a neurážať žiadny, povedzme, iný štát a žiadny iný národ. Páni, takže ako to vyzerá s tou poslaneckou imunitou? Máte už teda nejakú konkrétnu dohodu, že sa zúži, ak áno, na aké výroky alebo nevýroky? My sme v prvom rade hovorili najmä o zlepšení disciplinárnych konaní, lebo uznajte sami, že milionári, akými sú niektorí poslanci, ktorým teraz hrozí 1000 eur, tým neurobi nič taký trest, keď aj, viete, posledný príklad, keď sa Igor Matovič teda povedal, že sa cíti ako Žid, ktoré naozaj rozčulilo pána profesora Traubnera. Tak taký sa smejú z 1000 eur, pretože on vie, že sa mu nič nestane. Proste môže si rozprávať čokoľvek, vyjadrovať sa akokoľvek. Pre neho to nie je žiaden trest. Tak sme sa bavili o možnostiach možno sprísnenia sankcií, možno aj so zmenou ústavy a z ďalších vecí, ktoré by takýchto ľudí dostávali na periférium spoločnosti. V každom prípade sme hovorili aj o iniciatíve. Tam sme narazili na legislatívny problém, že by sme museli taxatívne meňovať trestné činy. To znamená, museli by sme hovoriť o zúžení imunity. Čo znova, ak by nedostalo dvojtretinovú väčšinu, to znamená podporu aspoň reálnej opozície, ako je SAS alebo niektoré iné politiky, niečo, čo chce zneužívať. Takže bude to na ďalšiu debatu, ale tam by muselo byť vymenované, že imunita je zúžená pri prejavoch rokovacej sále, kedy sa hanobí národ, rasa alebo sa uráža. A tak, ako som povedal, niektorí poslanci si dneska v plene dovolia bežne urážať kolegov, možno, že ich tak až špičkovať agresívnymi úsmevmi a pošklapkami, aby sme my stratili nervy. Tak, ako to robí teraz pán Matovič, že sa tu za kamerou smeje infantilne, len aby nás vyprovokoval. Ale v každom prípade stojí nás to veľa sil niekedy prekonať takéto, povedal by som, psychologické ataky. Ale v každom prípade budeme zodpovedne pristupovať k zúženiu poslaneckej imunity, aby sme znova neboli obviňovaní z toho, že chceme valcovať opozíciu. Ale treba sa nad tým zamyslieť, že kde je hranica prejavu slobody a kde tá hranica končí, pretože trendy, ktoré sú v spoločnosti, sú veľmi nebezpečné do budúca. A fakt si neviem predstaviť, že by niektorí dnešní lídri opozície boli raz predstaviteľmi štátu, ktorí by prijímali návštevy vo svojich karavanoch. No, nemá zmysel predstierať, že tam nevidíme tie plagáty. Vy hovoríte o boji proti extrémizmu, tie plagáty, billboardy SNS sú ale práve. V každom prípade, ja som predseda politickej strany SNS 4. rok a nie sú to billboardy, ktoré boli za môjho vedenia. Nemôžete nikdy vidieť moje billboardy takého charakteru. A ja som povedal opakovanie koľkokrát, že práve boj s extrémizmom, ktorý bol aj v SNS, ma priviedol k dôvere, k znovu politickej dôvere a k politickým bodom. A ja tu nemusím byť do nekonečna, ale snažím sa s najlepším vedomím a svedomím bojovať s prejavmi niekedy až, nebojím sa povedať, psychopatie, ktoré v politike sa zjavujú, pretože niektorí ľudia vás chcú dostať len do konfliktu.
Za svojimi billboardami a za tým, odkedy som ja predseda Slovenskej národnej strany, si za všetkým stojím. Boli ste v tom čase pod predsedom, namietali ste ich? V každom prípade tieto billboardy nikdy nevyseli a bola to aj môj boj v rámci strany, že takéto billboardy, ten napravo som pod predsedom nebol a ten naľavo som osobne bojoval, aby sa neobjavil. Vy si hovoríte o dvojtretinovej väčšine. Viete si predstaviť, že v parlamente naozaj zoženiete dvojtretinovú väčšinu na podporu nejakej takého oklieštenia imunity? Pozrite sa, ja som vám vysvetloval, že to zúženie imunity naráža na množstvo problémov, kedy by sme museli taxatívne vymenovávať veci. Ja len hovorím o tom, že ja by som už v parlamente a v politickom boji radšej riešil zníženie dane z príjmov, tak ak teraz príde daňové licencie a riešenie ďalších vecí. A preto sa snažíme teraz nájsť aj model, ktorý umožní rýchlejšie prerokovania v parlamentných schôdzi, aby to nebolo teatro, šapito, cirkusantov, ktorí si zakladajú na tom, že robia teatro za našim chrbtom teraz, alebo že vymýšľajú iné témy, len aby vás upútali a bulvárne zaujali. V každom prípade hovorím, že to zužovanie imunity naráža na množstvo problémov. Nebude to terajšou témou, ale etický kódex v parlamente a zlepšenie disciplinárnych konaní, to je cesta, ako sa musíme uberať. Ak môžem k tomuto povedať, preto som naznačil, že veľmi citlivo musíme navrhovať zmeny. Práve preto, lebo vieme, ako sa dajú zneužiť určité témy a práve to je len jedna možnosť, ktorá asi je nepravdepodobnejšia. Poviem to radšej takto. To znamená, že sú aj iné možnosti, ale zároveň to nemôže byť len otázka, povedzme, vládnej strany, vládnej koalície. To musí byť širšia dohoda. Širšia dohoda preto, aby každý videl, či vôbec je záujem bojovať proti extrémizmu a bojovať proti teda rôznym náznakom aj hanobenia rasy, alebo je to len záujem, povedzme, vládnej koalície. V tomto prípade ja si myslím, že budeme sa snažiť získať podporu aj časti opozície, ktorá cíti tú váhu týchto rôznych narážok a urážok. A tomuto môžem povedať, že každý chce mať svoj deň, pán má svoj deň, možno, že aj svoje vyvrcholenie. Gratulujeme. Pani, kto bude v konečnom dôsledku rozhodovať o tom, že ten, ktorý výrok porušil tie princípy, o ktorých ste hovorili, teda xenofóbny bol alebo extremistický, bavili ste sa o tom s generálnym prokurátorom, že to bude sledovať, ale keď majú imunitu, tak by to sledovať nemal. Kto to bude robiť? No, veď práve zoberte si znova, že keď aj sprísnime disciplinárne konanie, aj obsadenie komisie je veľmi závažné, pretože ktorý parlamentný výbor by posudzoval, čo, aké je porušenie, či aká sankcia bude, či to bude len finančná sankcia, ale možno pri opakovanom porušení až zánik mandátu. To sú veľmi zložité otázky, ale pre mňa teraz bude zadosťučinením, že v piatok podám disciplinárne konanie za tie prejavy extrémizmu troch poslancov LSNS a Igora Matoviča. Ja ešte raz dôrazňujem, že stojí to niekedy nad ľudské sily bojovať s niekým, kto by vás chcel dostať len do konfliktu a hádky. Ja sa vám ospravedlňujem za to, čo je počas tejto tlačovej konferencii za našim chrbtom. Ja si s pánom Matovičom rady neviem. Možno, že silnejšia tabletka niekedy by mu pomohla, ale v každom prípade dovolte, aby som vám ešte raz povedal. Dvíhal som politickú stranu a bojoval s typmi ľudí, ktorí zastávali agresivitu, hulváctvo. Asi je to taký údel, že príjete do parlamentu a znova, možno v inej podobe, sa objavujú ľudia, s ktorými musíte bojovať s vypätím síl. Neviem si predstaviť, že by na Slovensku dnes bola zostavená iná vláda typov ľudí, ktorí naozaj by asi vítali ľudí v karavánoch, alebo by ďalej len vyvolávali tie najnižšie pudy a neriešili problémy ľudí. Ja sa teším na nadchádzajúcu parlamentnú schôdzu. Musím povedať, že v spolupráci s politickou stranou Most Híd a Smerom sa pripravilo pár návrhov zákonov, ktorí sa zlepšia niektoré veci v rámci kompromisu, v rámci koalície. Najťažšie je v živote nájsť kompromis a bojovať so zlom. A nech ktokoľvek čokoľvek rozpráva, práve problémom dnešnej doby je to, že sú vyvolávané nálady a pudy, ktoré môžu síce mediálne jeden deň zaujať. Môže jeden deň mať niekto tlačovku, že ja chystám nejaký komplot. Žiaľ Bohu, na druhý deň už nikoho nezaujíma, že to bola hlúposť a klamstvo. A plno iných vecí by som mohol uviesť. Ja som zvolil spôsob a stratégiu si zlo nevšímať, krikluňou ignorovať. A v každom prípade to je jediná cesta, ako sa dá znova spoločnosť zmeniť.
Neviem si predstaviť, že by dnešná koalícia nemala dostatočný počet hlasov a nedokázala niečo pre ľudí reálne robiť. Asi by sme sa tu všetci len hádali, intrigovali, nosali billboardy a útočili do seba. A to nie je cesta pre Slovensko ani pre nikoho. Ešte bol záujem z vašej strany o výsledok volieb v Amerike. Tak v prvom rade samozrejme rešpektujeme vôľu občanov USA, to znamená, občania takto si navolili, treba to rešpektovať. Zároveň ale samozrejme očakávame, že nový prezident USA bude používať iné argumenty, ako aké teda používal počas kampane. Bude scelovať Ameriku a občanov USA a nie rozdeľovať. A čo je veľmi dôležité aj pre nás, aj pre celú Európu, ale aj pre Slovensko, že bude viesť takú zahraničnú politiku, ktorá bude na osoch všetkých nás. Určite voľby sa nekomentujú, voľby sa rešpektujú. V prvom rade je treba uznať to, že Amerika má nového prezidenta. Z pozície aj predsedu Národnej rady hovorím, že gratulujeme k výberu prezidenta. V každom prípade čest všetkým tým, ktorí boli porazení. Myslím si, že to bol vyrovnaný boj. Myslím si, že je to signálom toho, že ľudia majú naozaj dosť štandardnej politiky a že chcú zmenu. Ale aj pri tej zmene si každý musí uvedomiť, že či tá zmena má byť extrémna, šašoidná, ako je dneska núkaná v nejakých alternatívach aj na Slovensku. Alebo to má byť zmena generácie aj v politiky. To znamená, že prichádza obdobie, kedy dojde k určitým obmenám. Ja som veľmi rád, že naozaj, vrátim sa ešte raz k tej kombinácii koalícii, že je to vyvážené z hľadiska skúseností, prehľadu národnostných menšín a štátu a myslím si, že Slovensko dnes má dobrú alternatívu. V každom prípade budeme sledovať prvé kroky prezidenta Trumpa. Už sú avizované niektoré stretnutia s ruským prezidentom a ďalšie vývoje. Je dôležité, aby Európska únia neostala mimo tejto hry, pretože ak dojde k zlepšeniu americko-ruských vzťahov, nemôže Európska únia ostať mimo. V každom prípade aj hovorím to preto, že včera sme vnímali, že došlo znova k rozšíreniu zoznamu sankcií pre tých, ktorí jednoducho sú na tom zozname ruských investorov. A bude to naozaj veľmi vážna otázka, ako ďalej pôjde Európska únia aj vo vzťahu k Amerike a ako dokáže zvoliť aj dialog vo vzťahu Rusku. Takže voľby musíme rešpektovať a Američania vedia najlepšie, prečo a ako volili. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Andrej Danko, predseda Národnej rady Slovenskej republiky a Béla Bugár, podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky. Spolu s nimi neverbálny vstup člena OĽaNO, ktorý organizoval protesty Bonaparte. Videli sme, ako zareagovali na stretnutie na generálnej prokuratúre, kde s generálnym prokurátorom Jaromírom Čižnárom rokovali o prejavoch extrémizmu na pôde Národnej rady a možných riešeniach. To, ako to chcú riešiť, ste počuli, je možná aj zmena, poslaneckej imunity. Pozrime sa teraz na ďalšie reakcie.